Čo mne vieš, čo mne vieš, čo mne vieš, čo mne vieš. Lenka Kurtišová. Táto mladá moderátorka už mala tú príležitosť ochutnať život v svetlách reflektorov. Už od malička sa zaujíma o tanec, spev a dramatické umenie, čo ju priviedlo k štúdiu na konzervatóriu v Bratislave, kde vyštudovala herectvo. Svoju dráhu herečky završila štúdiom na vysokej škole, po ktorom mala príležitosť zahrať si v inscenácii v divadle Andreja Bagara. Medzi jej hobby patrí okrem zvierat, hudby, nakupovania a kníh aj fotomodeling, v rámci ktorého sa jej tvár objavila aj v módnych magazínoch. V súčasnej dobe sa popri moderovaniu novej relácie Čo o mne vieš venuje aj podnikaniu v oblasti zdravia a spomalenia starnutia. Čo mne vieš, čo mne vieš, čo mne vieš, čo mne vieš. Vítam vás pri sledovaní úplne novej relácie Čo o mne vieš, alebo aj nevieš. O mne možno neviete, že moje meno je Lenka Kurtišová a som z rodnej Nitry. Budem tu mať rôznych zaujímavých ľudí a hostí, ktorí si sem budem pozývať, takže touto reláciou vás budem sprevádzať ja. Teším sa na vás. Čo mne vieš? Milí diváci, v dnešnej prvej časti vás prekvapím veľmi známou celebritou. Bude to modelka pre pánov, to bude určite veľmi zaujímavé, určite aj pre dámy. Takže mojou dnešnou hostkou bude Natália Bizoňová-Kacinová, svetoznáma modelka. Čo mne vieš? Je mladá, krásna, úspešná. Muži po nej tajne túžia a ženy v tichosti závidia. Najkrajšia žena sveta Natália Bizoňová-Kacinová. V roku 1997 uspela v súťaži Queen of the World. Výhra v súťaži jej umožnila cestovať po svete, spoznávať zaujímavých ľudí. V roku 2007 si založila vlastnú produkčnú a modelingovú agentúru Queen of Slovakia Agency. V súčasnosti je aj moderátorkou vlastnej lifestyleovej relácie. Vo svojom živote sa stretla s mnohými svetovými hviezdami, ako napríklad Ricky Martin či Mariah Carey. Čo mne vieš? V relácii Čo o mne vieš alebo nevieš som si pozvala moju kamarátku a dnešným mojím hosťom je Natália Kacinová Bizoňová. Ako ťa najčastejšie volajú, Natália? Ktorým priezviskom? Je to síce naopak Natália Bizoňová-Kacinová, ale nevadí, pretože používam obidve mená, takže je to úplne jedno. Kľudne ma volaj Natália. Dobre, tak Natália je rodáčkou z Nitry. No a Natália vyhrala, ak by ste nevedeli, súťaž Miss Queen of the World. A ja sa jej spýtam prvú otázku, ako sa ti zmenil život? Ešte by som ťa opravila, bola to súťaž krásy Queen of the World. Najprv Queen of Slovakia a následne po tejto súťaži som postúpila do celosvetovej súťaže a tam som vyhrala titul Queen of the World 97. Super. Lebo niektorí ľudia, ja viem, si to milia Miss Queen, ale Miss je jedna súťaž a Queen je druhá súťaž. Dobre, takže už vieme teda, že to bol Queen of the World. No a teda ako sa ti teda zmenil život po tejto súťaži? Typická otázka. Život sa mi v podstate zmenil dosť, pretože predtým som žila takým typickým študentským životom nitrianky, skromné dievča. A po súťaži v podstate som začala cestovať po svete, venovala som sa modelingu. Po výhre v súťaži som navštevovala rôzne spoločenské večierky, charitatívne akcie, zúčastňovala som sa rôznych tých prác, ktoré vyplývali z titulu. A potom neskôr som aj normálne pracovala v odbore, ktorý som vyštudovala, a to je medzinárodný obchod. Áno, to som sa ťa chcela spýtať. Áno, študovala som. Takže túto v Nitre si študovala, alebo kde? Nie. V Nitre som študovala strednú školu, bolo to bilingválne gymnázium slovensko-španielské. Také som ešte v živote nepočula. Ešte raz, aké? Slovensko-španielské, keďže ja som veľmi ma bavia jazyky, takže taký jazykár. Povedz niečo po španielsky možno. Hola, ¿qué tal? To bolo čo, dobrý deň? Ahoj, ako sa máš? Aha, takže super. A keď poviem, že dobre po španielsky? Bueno. Tak bueno. Čo mne vieš? Tak milí diváci, vidíte, že Natália je veľmi šikovné, ambiciozne, ale aj inteligentné dievča, pretože ovláda veľa cudzích jazykov. Ale čo ešte o tebe nevieme? Ja ma vychváliš. Čo ešte o tebe nevieme? Akého máš koníčka? No, čo mne neviete? Neviem, či to neviete, lebo bol to teda verejne známy koníček. Ja som sa aktívne venovala jazdeniu, jazdeckému športu, mala som aj vlastného konia, avšak kvôli istej vážnej nehode som už aj skončila, ale bol to teda veľmi môj taký koníček, ktorý som obľúbovala, mala som k nemu veľmi blízko. Okrem toho rada tancujem, celý život tancujem, s manželom chodíme do tanečnej školy
hrávame golf, potápame, čítam rada, cestujeme, takže tých záľub je dosť, len teda keby času bolo viac. A čo rada čítaš, aké knihy prezrad divákom? To je poézia, detektívky alebo... Mám rada rôzne romány, aj teda zo života, alebo psychologické knižky, kde teda sú rady, ako si zlepšiť život, také tie rôzne teraz, čo fičalo, Kľúč alebo Tajomstvo. Takisto veľmi obľúbujem knižky od Paula Coelha. Od neho som prečítala, hádam aj všetky. Tie sú výborné, ako v nich vždy načerpám nejakú takú novú motiváciu do života. Čo mne vieš? Ne o tebe, že si moderátorkou, stáva sa ti niekedy aj taký trapas pri natáčaní? No, pri natáčaní sa mi zatiaľ nestal nejaký takýto vážny trapas, ale ja verím, že to ešte príde, pretože som asi typ, ktorý priťahuje takéto situácie. Napríklad naposledy... Nie si sama. Áno, veľmi často sa mi takéto veci stávajú a ako modelka, keď som predvádzala na pódiu, tak som sa, dajme tomu, zaborila s podpätkom do nejakej dierky na pódiu, nevedela som výjsť, takže ja verím, že mi určite... Ako ťa vyťahovali potom? No, chytila som sa toho daného herca a nejak sme to tak spoločne sa nám to podarilo vytiahnuť, ale naposledy sa mi taká jedna veľmi taká úsmevná a trápna situácia stala v reštaurácii. Bola to taká lepšia reštaurácia, čiže všetci tak náškrobene jedli. A ja som si nevšimla, položila som si ručník, ktorý si dávaš na kolena, na stôl vedľa nízkej sviečky a zrazu mi začal ručník horieť. Myslíš kahanec? Normálne taká malá sviečka tam bola. A zrazu len pozriem a vatra na stole, tak celá reštaurácia takže sa vlastne horí. Áno, otočila na nás, že teda čo tam robím, že blondínka podpalila reštauráciu. To dobrý vtip. Tak som to vlastne zobrala, pustila som to na zem, manžel na to začal jať minerálku, aby to zahasil. Takže milí diváci, nechoďte s Natáliou do reštaurácie, pretože nie vždy to môže dopadnúť Prišiel dobre. za nami čašník, že teda hráme sa na hasičov. Ako to dopadlo? Dopadlo to dobre. Nevyhodili vás z reštaurácie? Všetci sa smiali na tom vlastne celá reštaurácia, že či mi bola zima, či som si potrebovala prikúriť. Tak dúfam, že teda pri moderovaní ma nepostretne nič takéto, ale ja verím, že to príde, lebo hovorím, priťahujem takéto situácie. Čo mne vieš? Vieme o tebe, že si známa cestovateľka. Túlavé topánky. Máš túlavé topánky a kde sa ti najviac páči, o ktorej krajine a prečo? No, nedá sa to povedať, že nejaká jedna krajina bola najlepšia, pretože v každej krajine je niečo iné. Všade ľudia žijú inak, i keď ako teda tá globalizácia už je aj veľa podobných vecí, ale každá krajina má nejaké to svoje čaro, niečím je pekná. Ale naposledy sme boli v Austrálii a na Novom Zélande, v týchto končinách, a veľmi ma zaujal Nový Zéland ľuďmi, akí sú tam proste... Úplne iná mentalita. Veľmi kamarátsky, proste nemala som pocit z nich, že by som ich nejako zdržovala, otravovala, proste tam... Sú takí pokojnejší, vyrovnanejší? Bežne sa nám ľudia na ulici prihovorili, alebo v reštaurácii sa prišla za mnou žena, usmiala sa, čo piješ, alebo aký máš pekné šaty, proste. Nie ako tu na Slovensku, že? To, čo ma veľmi príjemne šokovalo, ako sú veľmi vyrovnaní, kľudní, neviem, či je to aj tou klímou, alebo teda, že majú taký pokojnejší štýl života. Takže naposledy to bol Nový Zéland. Čo mne vieš? Cestovateľský tip. Tak čo si pre nás pripravila ešte také zaujímavé? Aká relácia nás bude čakať? Áno. Keďže, ako si spomenula, mám veľmi túlavé topánky, s manželom veľmi radi cestujeme. A tak vždycky rada, keď sa vrátim, tak píšem také dojmy o danej krajine, keďže človek časom na to zabudne, na tie pocity, ktoré zážitky tam mal, presne, zážitky. A ono veľakrát je to rôzne, takže vždy, keď prídem, napíšem si taký nejaký dojem, aj to teda zvyknem uverejňovať do rôznych takých webových portálov a rada by som divákom a čitateľom priniesla aj moje zážitky z týchto ciest. Čo mne vieš? Ďakujem dnešnému môjmu hosťovi, Natálii Bizoňovej Kacinovej, alebo Kacinovej Bizoňovej, jednoducho Natálii, že prijala pozvanie do mojej relácie Čo o mne nevieš, alebo Čo o mne vieš. Ďakujem aj Alenka a držím ti palce s novou reláciou. Dúfam, že vyzistíš čo najviac o tvojich hosťoch. Budem sa snažiť. Rada si to pozriem. Dovidenia. Čo mne vieš? Čo mne vieš? Čo mne vieš?